Ako naučiť deti správnym finančným návykom? Časť prvá. Najprv ich musíme naučiť, odkiaľ tie peniaze chodia. Takže naučíme ich zarábať. Áno, tie peniaze nechodia z maminkinej peňaženky, nerodia sa v ockovej peňaženke, tie peniaze zarábame aj my. Tak naučte tie deti zarábať. Nehovorím, že ich pošlete do fabriky makať od 5 ráno, to nie, ale dávajte im odmeny za činnosti, ktoré urobili navyše. Alebo činnosti, ktoré nerobia pre seba, ale pre niekoho iného. To znamená, nebudú to odmeny za upratanie vlastnej postele alebo vlastnej izby alebo urobenie úloh. Budú to odmeny napríklad za pokosenie trávnika susedovi alebo za vyvenčenie psa susedke alebo za pomoc ockovi, ktorý napríklad maluje fasádu alebo opravuje niečo v kuchyni. Vy tú odmenu môžete prispôsobiť svojim príjmom, to znamená, že nižšie príjmové skupiny samozrejme môžu dávať po eurku, po dvoch, vyššie príjmové skupiny to môžu zvýšiť. Čo však odporúčam je, držte sa reality. Držte sa reality a nejakej reálnej hodinovej mzdy, aby teda nedostali 100 eur za hodinu, pretože to ich naozaj nenaučí správnym finančným návykom, pretože takto to nefunguje. Druhá vec, keď už majú zarobené, naučme ich sporiť. Nie míňať všetko hneď a sporenie nejde bez toho, aby si určili cieľ. To znamená, že tú vec alebo možno tú službu, na ktorú si sporia. Poďme napríklad sporiť na bicykel. Vyberieme ten bicykel, povieme si, koľko stojí ten bicykel, aby dieťa malo reálnu predstavu o tom, koľko stojí a koľko musí zarobiť, ako dlho musí pracovať a pomáhať, aby nasporilo tieto peniažky. S tým sporením súvisí aj tretí krok a tretím krokom je buďte ich bankou. To znamená, že ponúknete im, že im požičiate peniaze, napríklad keď ten bicykel, na ktorý sporia, chcú mať v lete a už je máj a vlastne krásne počasie je za dverami a chceli by sa bicyklovať, ale majú ešte len 200 eur, potrebujú 300 eur. Ponúknite im, že im tých 100 eur požičiate dopredu, pozor, za určitý úrok a znova držte sa reálnych úrokov na trhu, pokiaľ je spotrebný úver za 8 eur na mesiac, 8% na mesiac, tak im ponúknite 8% a hneď dopredu im vysvetlíte, požičiam ti 100 eur, ale keď mi o mesiac vrátiš 108 a pokiaľ ich nebudeš mať, ďalší mesiac ďalších 8% platíš. Uvidíte, ako sa deti budú rozhodovať v tomto momente úplne inak, než keby tie peniaze dostali. Štvrtá vec, veľmi dôležitá. Naučte deti rozdiel medzi potrebami a želaniami. Potreby sú veci, ktoré sú nevyhnutné pre život, ako je napríklad jedlo, bývanie, cestovanie, vzdelávanie. A tie želania sú len veci, po ktorých túžia, ktoré chcú a ktoré im donesú len nejaké krátkodobé uspokojenie. Keď deti budú vedieť tento rozdiel, veľmi často prídu aj do situácie, kedy musia obetovať to svoje želanie voči niečomu, čo potrebujú. Poviem vám reálny príklad z môjho života. Stalo sa to vlastne pred 3 dňami, keď moja dcéra staršia chcela čiernu mikinu. Samozrejme, že má veľa mikín, nekúpeme oblečenie a keď nejaké oblečenie má, tak jednoducho nebudeme kupovať ďalšiu mikinu. Ona to vie, napriek tomu chcela túto mikinu, išli sme pozerať do obchodov, hľadali sme ju, konečne sme ju našli a hovoríme, že si ju teda môže kúpiť z vlastných peňazí, že snad si nemyslí, že ja jej budem kupovať tú mikinu. Samozrejme sa rozhodla tú mikinu si nekúpiť z vlastných peňazí, jednoducho nebola už ochotná minúť na takúto záležitosť. A vidíte, toto sú presne tie veci, ktoré učia deti, ako hospodáriť s peniazmi, uvedomovať si vlastnú hodnotu tých peňazí, ako náhle budú vlastniť tie peniaze, úplne inak sa k nim budú správať, ako keby tie peniaze ste im len tak dali. Ďalšia dôležitá vec v rámci finančných návykov a učenia detí k dobrým finančným návykom je nechajte ich robiť chyby. Nechajte ich zlyhať, nechajte ich robiť chyby, naučia sa na nich, napríklad keď budú šetriť na nejakú vec, ja neviem, na nejakého plíšaka, kúpia si plíšaka, ale o 2 dní zbádajú, že si mohli kúpiť niečo lepšie a ľutujú, že ho kúpili. Nechajte ich urobiť túto chybu, nekupujte im tú ďalšiu vec, jednoducho nechajte ich zlyhať, naučiť sa z vlastných chýb, len tak sa naučia správne hospodáriť.
Posledná veľmi dôležitá vec, ako naučiť deti správnym finančným návykom je, choďte im príkladom. Jednoducho nech tie deti nevidia, že si kupujete horu oblečenia, že si kupujete niečo len tak za odmenu alebo chodíte každý deň do reštaurácie, že míňate peniaze na veci, ktoré vlastne nepotrebujete, ale ich chcete naučiť, aby míňali na to, čo potrebujú a nielen na to, čo chcú. Jednoducho, pokiaľ chcete deti naučiť správnym finančným návykom, musíte si osvojiť tieto návyky aj vy sami. Držím palce, aby sa vám to podarilo, pokiaľ vy sami to skúsite a máte ešte nejaké tipy, triky, ako naučiť deti správnym finančným návykom, neváhajte mi ich napísať do komentu, rada sa nechám inšpirovať a určite inšpirujete aj kopec ďalších ľudí.